na handel. Ber si. Výborne. Ja zavolať. To sme bolo. To nové otázky. Však. Sorry. Nemáme to. Pozdrav, tetovača. Tetovača. Dobre sme tu. Kde sú ostatní? Keby sa stalo, že sa stratíme radej v lese táčok. Ideme Máš každý telefón, svoj ne? čas. A pustíš svetlicu. Ja tak sa vám pýtam, núdzová si... Hej, 2, 4, 6, 8, 9, dievča, 2, 4, 6, 8 chlapcov. Ja som neutrálny. Alebo pyrohy. Si nakrájam slaniny, co chceš? Máš? Máme, poď. Pol kila mu máš? Si to opečené. Ale až na pece. Jak to je pece? Ja mám zapotú pesičku. Ja mám zapotú pesičku, jak na bicykli. Nie vo veľkom, tam kde je. Teď nemusíte. Tak, nie celé. No jo. Díky moc. Normálne musíte šľapať. Jasné. Ale tu nie je. Môžete chodiť. Ani ja som kúpil, nie? Opäť tu máš také fajné meso. Dám na druhej strane. Jedli ste? No, Čokoládu. Nevidno. áno, jedli sme. Nevidno. Aj pendrek. Chlapci sa už aj fotili, A tak treba. obťažovali sochu. Áno, ale tak ono to zvládne. To je muž. Pozor, to je tá socha. To nie je dobre, keď idú pešo. Radšej nech na jednotke, že? Saltinová je. Ale teraz už... Kamero, nie tu na mňa, joj. Joj. Som zvedavý. Poď domov. Takto sa meria výkon.
Prilba. No ukaż, odfoci nas. Čau. Ty sa ešte robila aj kľúky. Teda. By som vyvažila aj ruky, aj nohy, že ma bolali. Holubnica, jehľany. Ja idem tak. Možno to pôjde. Toto sú už horúce, ne? Nie, v pohode. Chyby cykov. Petrov bicykel. Zoro. Máš príchod, nej popel. Počúvaj, Zoro. Ukáž mi to slaník. Ej, kúkaj, aká slaníka. Nie, ja si ho dám tu. Lebo cítim, že robíme obchod, vieš, akože... Zoro, ty Mám si ešte pán. jeden kúsok. Jedno, nie, iba jedno koliesko, jeden onen. Nožík. Nožík. Nie, ten ostrý. Či bol ten ostrý nožík? Tam je vinník. Si veke? Chlapci ešte tam prikladajú. Tak malo ohňa máme. Janské ohne. Ideš to teraz chytiť, to Vlado. No. Teraz to tu pomiem. To peče cibulu. Ideme tu hore. Aha, tu je to Haligovec. Tu sa zvezeme dole a... Nech bere ľadu. Dox. Čo je? To mali by sme. Večerný vrch teda bude super.
lyžovaní. Tak to musím vyučovala také. Počkaj, nenaraz. Dobre, ide. Hej, Tomáš, nie. Ty, Jurko. Buchtu mám pre teba, to probú. Sunshine, Ibiza, beach. United Beach. Už nás tak... Za čo máte v ruku? Skúste to ináč zobrať, že to je najkrajšie. Ja vôbec toto neviem. Ja na totálne zničená. Raz posledné. A ona vyzerá celkom pridala, tak neviem. No ja neviem, lebo ja som... Zváte sa, že vieme, kde chceš. Ako? Tu! Hej. Poďme tu! Ja ešte... Všetko musí byť zdokumentované. Keby sme to náhodou stratili, bude ako expedícia, to opadne. Sviežo. Ťahaj, Gatke, ťahaj. Si starý. Maslek, či jak sa to volá? Hej. Maslek? Hej. Tak toto je maslek, to celkom pekne. Ukáž? Nie, ďakujem. Treba kúknuť, že či není one. Červíky, no. Chcela pokrájať. Ja? To nie, Mariška? Bardzo dobre. Na prvý pohľad. Ale to je za to. Prepo! Účte. Katedrovku. Takže tam doplatiť. Ježiš. Vidíte? Toto bude na kamere, Ľubica. Jožko, toto mi nerob. Smrdíš, ješ, piješ. To je jasné. Ideme tu? Taká múdra veta do kamery nesmie. Ja nesmel až taký stav. Aj s polkou, keď uvidíme. Uj. Aha, tam vidno tutaj korunky. Nie, Boże dá, nie, Boże dá. Jasnické sobie pochodzą. Na kupi. Veveričko, idí no. Voľné? Jasne. Ale, sorry, ja vás budem takto trošku, že tam, kde Silvia je. Tu poďte, kde Silvia je. Tam sú krajšie. Poďte na jednu stranu. A to fotíme? Goráška. Pozrime sa, že vyzeráme optické veci. Pýtaj ma, Vlado, hej? Zoro, Ja ho doma zobralo. to vy tam nemôžete sedieť. Ja viem, že mám šrubovák. Ja dám pozor. To jeho prstou palicou treba... Ríša, oco. Bol z vás niekto už tu na poťah? Áno, áno.
Všetci? Ja nie. Ja nie. Pamätáme si z toho niečo? Áno. No, tak jednou hovorcu tu potrebujem. Že tú čečinu máte na to, že keď zomreme, tak hneď vence nám hodíte do vody. To povedal. Som raz tu počul. Tu asi tam tu na Počíčernom traktore, budeme sa pláviť 9 km, na hraničná rieka, tu bola chytená kalátka, ktorá je umelo vysadená. Namiesto toho sa na Vysokoliaci postavili prerady, zabili na tie rybochody, losos sa nevyťahne, preto je to kalátka. Smiech je nakazlivý. Tak sa smejte, ľudkovia. 10 metrov, 520 metrov vysoká hladina Dunaj. Údajne to preskočil z jednej strany na druhú, šírka medzi tými skalami je to na juh. Môžete vidieť ryby. Jak nám plávajú. Platené, široké košele. Vtedy kúkal Ale koľko rýb tu je? Presne tak, toto skala nadálo tu, čo vidíme vo vode, sa volá Smúska skala a volá sa preto tak, lebo v minulosti, keď poľskí putníci splavili dole turistov, oni tie poľte nemali jak dostať naspäť hore, vidíte, nie je tam nejaký chodník, nejaká cestička, preto sa hovorili, že budeme plávať na našu stranu. Katka? Počúvaj ma, ty máš krásne oči. Krásne oči. Až do 30. 10. Aj, to už je taký. Tam jeden deň už je taký. No dokonca už to je, ale to veľmi nechce. Raz, dva a tretiu nevidno. Ale keď budeme tam, tak kde tak bude. No, vytočíme. Vyšlo teninek, ale nevyšiel bars, to taký Jacek z Si Mordova. ale z profilu vyzerá jak ja. Ukážem profil? Urobím dvojitý záber. Hneď prechádzaš okolo neho, počkaj. No a teraz. Ach, tá podoba. Je tam. Jeden malý, ďalší dvaja, vľavo je jeden veľký, ale dole pod ním je taký jeden stredný. Poznáte rieku? Určite, a čo iné? Lebo tam by sa Na to. Nemáme fľašku. Za to sa až tu píše. Hej, ale to Zoro, si zapozuj. celá, Zoro. A koho to zaujíma? Nie, že stracíš palicu. No, ale bolo by dobré ísť. Ty dostaneš dno, tak okolo plce a mávaj a poriadne. Aha, dobre. Počína sa. Rovno. A to čo mám zrobiť? No teraz vyskočí z loďka. A potom smerom? Zachráň taký môže. Poriadne, ale poriadne. Ale tak, že nie, že zase otočí na druhú stranu. Aha. Musíš troška rozmýšľať hlavne. To by sme došli, keby sme šli s tebou. 3 razy sem, no až... On musíš mať na to silu. Hlavne brčkavé vlasy. Plodné potomstvo už. Tak presne. Tu Zoro, kúkaj, ne? Toto si dám jak profilovku. Sa ale po... To je tvoja kočka? Za jeho mladších čias tu bol častejším návštevníkom, lebo bol tu, ktorí ju tu umiestnili na jeho
Po ľavej strane jediný prítok z polskej strany, počas našej plavby, Pieneský bielý potok. Jeho zaujímavosťou je výška 747 metrov, 300 metrov vysoká od hladiny Dunajca. Vedú tam turistické chodníky z polskej strany. Po ňom poprosím najprv iba jednu radu, ak to tu mám. Ako mám tak ruky bolo? Som sa 2 razy vyspal. Hej, chceš? Tak ako sa to stalo? No. Mám porozprávať? Môžeš. Hej. Časovka, hurá! Kde máme vodu? Časovka! Dajme Slovensko! Áno, Slovensko! Pán Kaplan, No. môžete mi zobrať trojku? Slovensko! Slovensko!